Dnes v našej relácii pokračujeme záznamom z hudobného festivalu kresťanských mládežníckych zborov a skupín. Organizovali ho Farský úrad a mesto Žarnovica 10. júna roku 2000. Angažoval sa najmä vtedajší žarnovický pán kaplán Erich Rutkaj. Ten najprv slúžil slávnostnú svätú omšu, potom festival moderoval s magistrou Janou Čaradovou. Nakoniec na festivale aj hral a spieval s členmi žarnovického farského mládežníckeho súboru. To bolo inak prvé vystúpenie na tomto festivale. V minulom týždni sme vám predstavili ešte ďalšie tri vystúpenia. Dnes v zázname pokračujeme a ostalo nám niečo aj do vysielania v budúcom týždni. Ľudia, ktorí sú kresťansky naladení, často siahajú po takom vodcovi alebo po človekovi, ktorý sa zapísal do celej histórie ako podporca mladých ľudí a mladých ideálov, bol to Dominik Sávio. A keďže títo ľudia, ktorí sa tu pripravujú za mnou, už pôsobia dosť dlhý čas spolu, spievali na rôznych akciách a potrebovali sa nejako uviesť. Špekulovali a rozmýšľali, aký taký najvýstižnejší názov, alebo ako by sa volali, až nakoniec prišli na to, že najlepšie a najvýstižnejšie bude Dominik. Čiže nedajte sa zviesť, nie je to ten Dominik z Košíc, ale je to Dominik zo Sebedražia. Možno budú ešte lepší a dúfame, že budú ešte lepší, ako sú tí, čo verím tomu. Také informácie o nich. Je to vlastne taká skupina 8 člena, myslím, že ich 8.
8, no tu napísali 8, to je také pohyblivé, viete. Niekto príde, niekto odíde. Takže je to mladížnická skupina Charedo Zlatých Moraviec. Spomínali mi, že vznikli v roku 1994 a mávali a hrávali vlastne na mladiežnických svätých omšiach. Teraz trošku možno tak stagnovali, alebo prichádzala obnova v rámci jubilejného roku, tak sa obnovujeme však. Potrebujeme niekedy sa zastaviť a aj oni teraz trošku možno spomalili v tej pravidelnosti. Takže teraz hrávajú nepravidelne, niekedy na mladiežnických svätých omšiach. Moja, Boh môj, v tebe všetká sila je, a tvoja láska mocná je. Vím, že sa nemusím viacej báť, keď s tebou zostanem. Pozná výrok Šimon, ty si skala, na tejto skale postavím svoju cirkev. Skala ako základ našej viery, ktorý čím je tá skala, tá naša viera pevnejšia, môžeme na nej viac budovať. Čím je piesočnejšia a viacej piesočná tá, a čím je viacej taká rozbrazdená, stráca svoju pevnosť. Prečo si oni zvolili pomenovanie skalkáči? Práve preto, že odvodili to od skaly, od jej pevnosti. Chcú budovať alebo tvoriť tie malé skalky, na ktoré by sa nabalovali potom ďalej vierou, láskou a nádejou pre tých ostatných. Takže každý jeden z nich je takou malou skalkou a spolu vytvárajú veľkú mozaiku. A vlastne tú, ktorú poskladali, z toho sa nám predvedú dnes. A myslím, že od začiatku, ako prišli sem, priniesli naozaj zornú prezentáciu toho, čo je viera, nádej, láska, čo je radosť. A dúfam, že nesklamú naše očakávania. Si môj
Okrem žarnovických mládežníkov sme vám v prvej časti záznamu z festivalu predstavili aj súbory z Levíc, z Banskej Bystrice Radvanie a z Tekovskej Breznice. Po nich nasledoval súbor Dominik zo Sebedražia s 10-ročnou tradíciou a súbor Kajre zo Zlatých Moraviec. Názov súboru znamená pozdravenie, zdravas. Súbor vznikol v roku 1994. Ďalší účinkujúci boli z Partizánskeho a opäť s výstižným názvom Skalkáči. Je odvodený od známeho výroku Peter, ty si skala a na tejto skale postavím svoju cirkev. Dnes uvádzame ešte folkovú gospelovú skupinu Jokara z Ružomberka. Zakladatelia skupiny Jozef, Katarína a Rasťo dali skupine aj názov. Skupina bola známa po celom Slovensku, veď účinkovala napríklad aj vo Východnej. Ostávajúce vystúpenia vám prinesieme o týždeň. Ak ste v minulom týždni na úvodnej svätej omši zaregistrovali nášho bývalého pána farára Flažíka, tak prezradíme, že o týždeň bude účinkovať aj on. Yeah.